Udržuje stále v strehu kontrolu na druhom brehu. Vládne riekám, moriam, jachtám, tajnou rečou vraví plachtám verše, ako prúžky strika. Láska, to sa aj mňa týka. Slnkom, vetrom skúšaný, ostanem žiť bez ženy. K srdcu však on tajne má kráľovnú z riečného dna. S ňou je úzol v bezpečí, aj keď mlkvo, bez rečí. V snoch tak úzol skúša súž, pani kotu nájsť chce už. Hľadá nádej bez kompasu, mimo trasy, mimo času. Mohla by byť na blízku? A či v tajnom bydlisku? Úzol bez kotvy až ráno zistí, že by bolo len lanom. Že chce pani kotvu mať, v prístavoch ju objímať. Preberá sa ďalej dnom. Ach, kotva, nebuď len snom. Volám sa Kristína Baluchová a som zakladateľkou občianskeho združenia Pluto. Som Broňa Plešková, som arteterapeutka a stojím za projektom Nervuška. Možno sme na tomto svete zbytočné, ale snažíme sa svojou prítomnosťou aspoň trošku skrášliť to, čo je okolo nás. Rovnakú ambíciu má náš projekt o zbytkáčoch, ktorých som uhačkovala so zbytkov priadzi. A ja som k nim napísala básničky. Verím, že ich čítanie vás bude inšpirovať k tomu, aby ste sa zamysleli nad tým, kto všetko nemusí stať na okraji našej spoločnosti a čo všetko nemusí skončiť na smetisku.